Tu vás kogrilovalo, ale píči, vy ste to nepochopili. Vy ste to absolútne nepochopili. Chápeš to, vieš, čo tam išlo? Ty vieš, čo išlo? Že sme boli v reštike. A donesli nám ľadovú kolu, alebo Pepsi Max. A pijeme, ty kogrilo, ja si hovorím, ja tam nemám proste ľad. A si videl, že ty kogrilo, že on tu má ľad. A ja hovorím, že no, že parádička. A on, že ty vole. Lebo on si naklonil ten pohár a bolo taký úplne úzky ľad, taký dlhý, vieš? A on, že ty vole, to vypadá jak sklo alebo niečo také. A ja hovorím, že no, ja tu mám kameň, už sme si piču robili, že tam bude. A ten koko si to, no mňa to vypil, dal si ho do huby, vyťahol to z huby, a že proste to kurva netopí a zmačkol to, že zlomí ten ľad a to bolo sklo a rozrezal si prst, chápeš? Tak normálne mal v kole, si predstav, ty kokot. Normálne ten kokot v kole sklo a cumlal to normálne jak ľad, že vole, proste to netopí. A rozrezal si ruku na tom. Čo ti jebe? Úzky ľad, no proste tenučký, vieš, úplne jak žiletka a dlhý. A my iba, že čo ti jebe? A ja si iba hovorím, že kožak, keď som ľad nemal, aj mu dali, že to je halus. A to miesto ľadu sklo. A ešte to pil, mu to štrngalo v tom pohári, chápeš? To môžem jebať, ty kokot. Mysleli ste, že sa to stalo? Tak bohužel. Lhali sme.